tá hudba do toho. Capoeira. Nimi tvoria najmä učitelia hudobnej výchovy. Každý z nich prišiel do mesta z Capoeira. severovýchodného Slovenska. Púžište capoeiru. V Sýnskej oblasti od vhodnej Ešte nádrže daj capoeiru. Skalina. Z rodných dedín si so sebou priniesli piesne, ktoré počúvali od starých rodičov. A Nedá, keďže no. nechceli, aby Spiska na upadli vec. do zabudnutia, rozhodli sa Tak nie. založiť hudobnú skupinu. Ich repertoár tvoria najmä piesne z Horného Zemplína a z Capoeira. Rusínskej oblasti. Druhá novinka Capoeira. dnešnej hitparády, hudobno-spevácka skupina Pajtaše. Snina. Zahráme a zaspievame naše najobľúbenejšie piesne. Bude to... Dobre, vypni. Už hrajú. Už hrajú, dobre. Dobrá hlas. Dobre sa to rozbieha. Možno ešte s vokálom, ne? Teraz to začne. Jak sa rozhrali. To ešte sneh tam je. Není aktuálne. Takže to bude dajaká stará pesnička. Nejde repríza. Ha? Repríza. Aha, repríza, hej. Vidíš? Repríza. Daj nejaké tanečky ešte. Hotovo. Marmana.